jak kokot more, čo ti jebe. Som prišiel skôr. Ideme niekam, alebo je zima. Ešte to pijeme, to čo tu Ja, kam je zima, to je parabenka more, ne? Bundu, veď. Čak mám mundu, ty kokot. Ty daj si bundu. Jakže na jednej ruke nemám, čak mám mi to ruka. Čo je slepá, alebo čo? Nezapnem sa, lebo je to... Je cool, je to cool byť nezapnutý, vieš. No, ale vieš čo, zapnem sa, lebo nechcem byť cool. Pred nami nemusí byť cool. Vážne? No nemusíš, akože tomu sa to stať. Ja neviem, kámo, ja som najebaný ako kokot more, čo? Ideme zviazne kurvy pre Mareka. Ideme! Ideme nájsť kurvy pre Mareka! Jas! Sidequest. Nájdeme si nejaký kurvy proste. Pre Mareka! Dneska budem zavíjať jak vlk more! Jaj bože, no jebaný som na kokot. Čo? Svíjali? Plačeme? Už nemôžem asi piť, lebo už som z toho prehnal jak kokot. Skús troška vytriezuje a potom. Mal by som, no. Lebo už kokot, vidím hviezdy, ty kokot. Aj keď tam nejsú, ale vidím hviezdy more, víš jak. Veru, ťa pusú naozaj. Jaj, dám si dole gače. Vedeme na žabák k môjmu autu a tam, že budeme vnútri v mojom aute a zohrejeme sa aspoň. Ja nebudem jazdiť.